ситуация тем, что с вами там десять я выдушу, 29 Лукаш Михайлов. Плачем других на Свидни, 130 Иван Тюрин, 15 Кристиан Лучтик, 3 Норберт Лейта, 40 Тимотин Мабуляк, 12 капитан Муста Ян Буцар, 10 Мариан Заболчик, 23 Давид Иванецкий, 21 Томаш Кручар, 11 Кристиан Вирка, 17 Алекс Олеяр, 7 Михаил Тока. Vážení športoví priateľa, želám bohatý športový zážitok. Svidník, do toho. Páme do toho! Odbiali pani! Poviem pre úplnú dnešné stretnutie povedie trojica rozhodcu hlavný arbitr Peter Židišu, prvý asistent Dávid Zapík, druhý asistent Roman Poradský. Delegátom pozorovateľom stretnutia Pavel Chmura. Oh.
Počani na prvo stile. Oh!
Zajte kolo, dobrý bok. Хорошо. Тихо так будет. На карте.
Máte prosím. Dobre, čakaj. Zápasu hostia skorujú Dač. Gól zaznamená hráč číslo 14 Peter Hrnčík. V zápase to je posledný. Vyškolila výpadu 0-1. Come on!
Matoviče si daj. Thank you.
26. minúte zápasu, hostia zvyšujú svoj náskok. Gól za hranka číslo 3. Pavel Popovec. Aktuálny stav zápasu, prvietka Svidní Peška, ryba Lipanel 0-2. Hey! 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 H
Thank you.
Oh,
Thank you.
Konca sa prvý polčas majstrovského futbalového zápasu 16. kola. Medzi domácim Prvietka Svidník a Eška Ľudová Lipanec. Ktorým stále posledujú 0-2. 15. minúte Kouza Hrvá Petr Kutovič, 23. minúte Pavol Kutovič.